Teď už je to asi běžnější, ale tetovala si někdy na oko nebo na penis? Na penis som často tetovala a to bolo práve, že keď som bola, no teraz neviem, či by som to spravila, to je jedno, či áno, či nie, to záleží, že čo by to bolo, lebo nemám vyslovene také, že by som nikdy nič netetovala, ono to vždy záleží, že čo to je, kto to je a tak ďalej, vieš, takže neobmedzujem sa v toto, s týmto spôsobom, pokiaľ mi to spôsobuje radosť, tak by som to robila, ale robila som to v Austrálii, lebo keď som prišla, ja som nemala peniaze, ja som tam došla. Koľko som mala vtedy, keď to prepočítam, tak asi 350 eur som asi mala. To boli všetky moje peniaze, čo som mala. No a ten majiteľ toho štúdia, ktorom som robila, mi hovorí, že keď budeš tetovať intimné partie, väčšinou chlapi chceli na penis, alebo, no, to som robila väčšinou, alebo aj babi, keby mali troška, že na intimnú áreu, a hovorí, že dvakrát toľko si vypýtaj. Ja, že super, všetkých mi ich daj, že každý, kto príde, že tetujem penisy, tak to bolo vtedy také, že som to tetovala, lebo som sa to dostala dvakrát viac zaplatené, vieš. Takže týmto som si prešla a ešte si sa ma niečo spýtal? Jo, na oko. Aha, na oko. Tak priamo na oko nie, lebo to skôr sa robí injekčne, tak, ale očné viečka som tetovala. No ještě bych možná zůstal u těch intimních partií, co si tak lidi nechali vytetovat na penis. Nebo ružičku, nápis, kedysi čínské znaky, to bylo také populárné, také tě ornamentíky, somarinky. To je takový ten vtip, ne? Jak se musí započítat do toho nápisu, to, když je pak erekce, jakože z začátku to vypadá, že jsou tam jen dvě písmena, ale když je erekce, tak je tam celý slovo. Ano, ano, celá věta. No přesně. No a ty jsi někdy říkala, že už to jako trochu odmítáš tyhle ty věci, ne? Ale ty jsi říkala, že závisí na. Závisí, čo to je. Určite to nie je také. Predtým som to fakt, akože ja som bola rada, keď som mohla to tetovať, to je jasné. Ale teraz to je také, že záleží, čo to je. Netetovala som to už dlho, určite. Vieš, to nie je zase také, že niekto proste príde a že bežne sa to robí. Hej. A je to tam o tom tetování, o tom umění, nebo spíš ten človek má rád bolest a vyhledává bolest? Přemýšľala si nad tým niekdy? Vieš čo, ono to záleží. Väčšinou gejovia si to dávali. Tak to bolo také, že neviem, proste majú asi nejakú takú, nejaký fetiš na to, alebo neviem, čo to je, chcú proste to tak niečo mať, že pre nich je to zaujímavejšie, vieš. A takže to by som povedala, tých som mala dosť, alebo oni si dávali také viac extravagantné veci, že keď sa ma spýta, že čo bolo také, že možno, že také najdivokejšie tetovanie, ktoré som robila, tak to bolo práve, že som jednému tetovala plamene šľahajúceho zo zadku. Vyslovene, že okolo rytného otvoru, tak to bolo taký extrém, že tam bol na štvornožkách a som ho tam 4 hodiny tetovala. Tak vtedy boli také, no. Takže tí gejovia sa to dávajú, ale to je rôzne, vieš, že niekedy aj chalani si to dávajú už len zo srandy, že pre frajerku, alebo tak, možno, že potom to počasie lutujú, ale je to také, že není sú to ako, že extrémne, že iní ľudia, hoci kto by si to dal. Aj, vieš, aj kamuši niekedy, že len tak zo srandy, takže.